Čaute, Goga, vítajte pri ďalšom Random Vlogu. Dneska som tu so špeciálnym hosťom, ktorého ste mohli vidieť pred pár mesiacmi. Ty náš horolezec. Peter, čaute. Peter Nahy. Holý. Sorry, ja sa vždycky mýlim. V pohode, tak dneska sme tu po pár mesiacoch, keďže už Peťo sa dostal do Severného polárneho kruhu, ako slúbil. Tak vám teraz za to, že som mu pomohli v hlasovaní, donesol veľa odmien. Tuto vidíte, Peťo nám hlavne slúbil vlajku, ktorú držal v polárnom kruhu. Presne tak. Ďakujem! To bolo pre vás. Takže ďaká tomu, že ste podporili Peťa hlasovaním, sa tam vôbec dostal, tak vtedy nám slúbil, že podrží vlajku Gogomen TV v polárnom kruhu. Čo takto vyzerá. Tadá, tu z toho fotky. Tak bola tam fakt, že zima. Bola tam zima, psi srali počas behu. Počas behu to bolo také trochu, že prekvapivé. A mali sme minus 25 až minus 40 zimu, čiže brrr. Čo bol taký top moment z toho inak, čo sa tam počal? Polárna žiara. Polárna žiara, to bolo úplne, že top. Ležali sme v spacákoch poslednú noc. Jak sa tam hovorí po latinsky? Auris borealis? Áno, áno, áno. Tak je to to vážne? Áno, v angličtine je to Northern Lights a ja to kde si aj nájdem. Ja som ti to donesol ukázať. Jasné, tak toto sú fotky, ktoré Peťo pripravil, lebo keď ste nám pomohli, tak my sa vám chceme tiež nejak odriačiť, tak na Facebooku postím toto videjko a do komentárov, ak chcete niečo vyhrať, tak napíšte, že chcete vyhrať, že ste pomohli. My si skontrolujeme, či ste nám pomohli v hlasovaní. Tadá! Tak to vyzerá polárna žiara. Aha, ak to žlto svieti, ty kokos. To je jak telka, ne, keby si mal nad sebou. No úplne, také. Úplne, že to bolo magické. Jak šetriš obrazovky, super, keby si mal nad sebou na oblohe. Presne, ja som myslel, že to je šetriš obrazovky a potom, že nie, to je len zima, je to skutočnosť. Takže super. Najzložitejšia vec je podľa mňa to, že si zladil nohavice s tvojou taškou, to je úplne super, podľa mňa. Ma frajerka obliekla, mamu. To je dôležitejšie slá výprava, to horčicové zladenie je top. Ďakujem. Aj Bieber si to myslí, aha, v jeho krásnom klobučiku hnedom. Ježišmaria, to je zlé. Vždycky sa každý zlachne a radšej otočím takto, lebo keď sem niekto vojde, tak a vidí Bibera takto, jak to stojí, tak sa naozaj zlachne. Ja som sa tiež zlákol, ty kokos. Normálne som rozmýšľal, že je to Gogová garáž, že nie je to Gogová. On na mňa čumel a potom si hovorím telefón. Žakého zajaca tu má. No a potom si hovorí, že to hádam, nie. Tak, hlavne čo sme si práve pripravili je to, že prvý človek, ktorý dostane najväčšiu cenu, dostane vlajku, ktorá bola na severe, presne originálne to je ona, ešte môžete z nej cítiť ten moč tých psov. Presne, cítite všetko, všetko je nasiaknuté v tom. Pot a krv Peťa, jak si tam dostal. A k tomu je priložená fotka, jak to tam drží. A potom ešte vyberieme ďalších štyroch, aby neboli ľudia smutní. A tým každému pošlem takýto balíček s podpísanou fotkou. A s druhou podpísanou fotkou nejakou z toho zájazdu, proste takto zájazd. Výpravy. Go, go and Peter Holly! 2014. Tak sme si to pre vás pripravili ako odmeny, vám to pošlem poštou. Gogo vám vyzdiela ešte fotky. Kúknite. Presne tak, ak chcete vidieť, ak vyzerali fotky z výpravy, tak dám link do popisu na Facebooku. Dúfam, že aj sem to hodíme, ktoré musíte hľadať. Tak. A Peťo ide na ďalšiu výpravu, je to veľmi akčný človek. Takže ak chcete Peťa podporiť v ďalšej výprave, tak to dám tiež do popisu a ide teraz na prezmenu na horolezeckú výpravu do Grécka. Tak snad vyhráš aj toto a potom snad nám zase niečo pofotíš a dostaneš nám nejaký šutračík ako odmerovateľ. Stačí dať like. Odlomíš vrch z hory a dojdeš nám vrch hory. Podľa, presne tak, olivy, grecké olivy, nie? Mm-hmm. Bez kostek, bez ňader, ale odnes ňadra. Ňadra si nechám, ja. Venuši ňadra. Takže ďakujem ešte raz, fakt ste mi pomohli. Ďakujem vám všetkým, bol to super. A čo som ešte chcel spoznať, ešte som sa niečo chcel spýtať. Bol to ťažká výprava? Bolo, nebolo to také. Čo boli tvoje pocity prvý týždeň? Ja som si hovoril, že do čoho sa to sakra púšťa, že to bude extrém, že proste budete behať v kúse, budete stanovať v mrazoch. Ja som si myslel v prvom rade, že idem na dovolenku a to mi absolútne nevyšlo, lebo hneď prvý deň som si hovoril, že bohatstvo, na čo som sa to ja nechal upísať. Prvý deň sme išli 100 km v 25 minusových mrazoch a 100 km som musel tlačiť do kopca tie psy aj s tými saňami 100 km. Ty si tlačil psy alebo ťa oni ťahali? No oni trochu ťahali, ale do toho kopca im to vôbec nešlo. Takže trošičku ťahali, inak som ich natlačil. Takže ja som tlačil tie sania a bolo to fakt, že namáhavé, vyčerpávajúce, ale stalo to za to. Stalo to za to, bolo to krásny výlet. Všade bol sneh, to som bol prekvapený. Vždy si sa pozrel, všade sneh. To by som nečakal na severe, že bude sneh. Takže piesok je na severnom pole, počúvaj. Čak, ale ja som nevyužil tie bermudy, čo som si zobral. A plavecké okuliare. Žabky si zobral, aha, ani nevyužije nič. Proste som si pomýlil nejakú tú dovolenku. Tropicana nevydalo. A každopádne to bolo super. Polaris miešaný s drinkies. Ma napadlo, že on by si dal havano, keby si šiel niekam do tepla a tam sa pila iba vodka, ne?
tam sa nepilo nič práve, že mali sme zakázané piť alkohol, takže sme museli piť iba prevarenú vodu. A čo? Počkaj, prevarenú vodu ste pili normálne? Normálne si roztopil sneh a potom si pil tú prevarenú vodu, ináč decka, prosím vás, vodu nepite, to nie je rybištia. Čo je? Si berte do života poučenie. A vieš, ak sa hovorí, voda je na umývanie, pite Sprite. No, alebo, takže tak. No, tak sa mi lúčime, na Facebook všetko píšem, ešte raz vám ďakujeme, ja idem spať. Čaute. Čaute.